Kto je na rade? Vy? Čo vám je? Čo? S nohou? Počkajte chvíli. Ako mám liečiť, keď ste ma zničili? Mňa a celú rodinu. Skutočne si myslíte, že feťačka sa postará o choré dieťa lepšie ako my? Pán profesor, tá mladá žena je čistá. A okrem toho Vilma nebola jediná. Doktorka Blatná... Blatná je blázon. O vás som si dlho myslel, že ste príčetná. Áno, je príčetná. Doktorka Hauptmanová je výborná psychiatrička a terapeutka. Ty chodíš na terapie? Ale ve to nie je hanba. Raz za čas by si mal každý vstúpiť do svedomia a upratať si v hlave. S touto ženou, čo nám urobila zo života bordel, no, pane Bože. Profesor, je to cholerik, ale hneva sa oprávnene. To, čo som spravila, bolo správne. Profesionálne, ale aj ľudský. Wow, terapeutka zo seba reflexiou. Takže? Aj ty už lepšie? Čo mám povedať, Rebeka? Myslím, že svoje problémy zvládneme bez vašej intervencie. Však Hani. S pomocou Vilmy. Dobrý deň, pani Lesná. Ty si sa sťažovala Rebeke? Bývala som v jej byte. Už nebývam. Tak ale už nikomu nič nehovor, dobre? Pochopila si, že sa snažím, nie? A myslím, že aj kolegovia by mali vedieť, čo, že sa snažíš? Myslím si, že si dosť explicitne oznámil, že chodíš na terapie. Áno, a to stačí. Vedia, že to riešime a že nemáme záujem to rozoberať s nimi. To je rozkaz alebo prosba? Prepáč, ja nechcem byť nepríjemný. Samozrejme, že to je prosba, ale ak máš potrebu baviť sa o tom s kamoškou, tak... Tak čo, môžem? Dovolíš mi? Pani Lesná, poďte.